Ahojte kamoši! Dnes sa pozrieme na zvieratá, ktoré vyzerajú, ako by ich niekto nakreslil so zavretými očami. Príroda má totiž poriadny zmysel pre humor. Axolotl mexický. Predstav si ružovú rybu s nohami, ktorá má na hlave čelenku z pierok a stále sa usmieva. To je axolotl. Superschopnosť. Keď stratí nohu alebo kúsok chvosta, jednoducho mu narastie nový. Je to skutočný zvierací superhrdina. Zaujímavosť. Celý život prežije v detskej forme. Nikdy nedospeje, zostáva stále bábätkom. Narval jednorohý. V arktických vodách pláva veľryba, ktorej z čela trčí dlhý špicatý roh. Ale pozor, nie je to roh. Je to v skutočnosti zub, ktorý mu prerastá cez hornú peru a môže byť dlhý až 3 metre. Vtákopisk divný. Keď vedci prvýkrát videli vtákopiska, mysleli si, že si z nich niekto vystrelil.